Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu. Vymilí naši diváci, sledovatelia a poslúchači, vítam vás pri 95. pokračovaní nášho podcastu s názvom Život v našej cerkvi. Naším dnešným hostom je mladý, sympatický muž s menom magister David Lukač, ktorý vyštudoval obchodnú akadémiu a potom sociálnu vysokú školu v odbore sociálna práca. Pracuje v oblasti ekonomiky, veľmi rád číta duchovné knihy, životy svetých, zaoberá sa východnou duchovnosťou alebo spiritualitou a ikonami. Takže toľko na predstavenie našho dnešného hostia. No a naša tradičná prvá otázka, keby si nám mohol povedať, odkiaľ pochádzaš, kde si sa narodil, kde si strávil svoje detstvo a mladosť? Tak volám sa David Lukáč, ako ste spomínali, a pochádzam z Prešova. Celý život som býval v Prešove. Mám jedného brata, o 12 rokov mladšieho, dobrých rodičov. No a celé svoje detstvo a svoju mladosť som strávil vlastne v dedine blízko Prešova, Haniske pri Prešove, uh -huh. odkiaľ pochádzame, kde moji rodičia aj do dnešného dňa bývajú, ja už bývam v Prešove. Tam som chodil veľa na ryby. Ešte sú tam tie rybníky pri... Sú, za Hanysko, sú, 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 uh -huh. sú, Aj tam ste chodili? Áno, áno. No, takže vlastne tej Haniske, vlastne bývali tam aj starí rodičia z otcovej strany, už nebohy. Uh -huh. No a na svoje detstvo si spomínam ako na veľmi... Veľmi milé a pekné obdobie svojho života, bezstarostné v prvom rade, pokojné hlavne, e, oproti tomu, jak človek žije potom v dospelosti. A som vďačný vlastne svojim rodičom, aj svojim starým rodičom, aj jedným, aj druhým, za určite aj to, že ma priviedli vlastne a že mi ukázali vlastne, čo to je duchovný a náboženský život, pretože aj u jedných, aj u druhých to bolo jedna z takých nosných uh, ich životných priorít to duchovno. No a že viac-menej som prežil detstvo na dedine z. Čiže mal detmi. si úplnú rodinu? Áno, áno aj starých duch. rodičov, áno, Jedných aj druhých. Aj jedných, aj tak druhých. to je asi sen všetkých ľudí. Sme Ma, mať sme spolu starí všetko rodičia, všetko bývali, pardon, starí rodičia bývali o ulicu nižšie a maminy rodičia zase bývali vlastne v Prešove, ale sme sa často nachádzali blízko, takže hej, ako hej, hej. boli sme Šťastný človek. Áno, už Ej. som si jedných aj druhých Dodne, dodnes rád spomínam na, na časy, kedy tí starí rodičia ešte boli tu medzi nami. Mm -hmm. Už nie sú? U, už iba mamina mama žije. Všetko mm -hmm. ostatné už je. Mm -hmm. Hore. No a každý bol, každý bol niečím vynimočný, či babka, či detko, jeden alebo... No Povečim, poviem niečo také... Uh... Naj, najhodnotejšie, najcenejšie, čo si spomínaš u starých rodičov? U starých rodičov, u otcovho otca si spomínam na takú jeho priamosť, na takú jeho ráznosť, priamosť, neprísnosť, ale proste čo povedal, to platilo. to. Proste on nebol človek, ktorý by proste robil okolky. Čo povedal dnes, to platilo aj zajtra, aj o 20 rokov. A na, a, na, a na to, že sa s ním dalo, vždy mal čas. Keď ste prišiel, všetko nechal. Mm -hmm. Všetko nechal. Proste povedal že no, uvar kávu. Mm -hmm. Prišiel vnúk, alebo syn, mm -hmm. keď prišiel môj otec, povedzme, jednoducho sadol a, a rozprával. Dalo sa s ním rozprávať na akúkoľvek tému. Od naboženských vecí počnúť cez čokoľvek. Proste nevyhýbal sa žiadnej, žiadnej, žiadnej téme. Na otcovú mamu si spomínam tak, ako na uh, človeka, ktorý ma mamu už najradšej zo všetkých, lebo ona nikdy v živote na mňa nezvyšila hlas tam mi odtolerovala úplne všetko, nebolo toho málo, mm -hmm. lebo som tam ja dosť toho, som bol živé dieťa mm -hmm. proste a ona z tejto svojej takej láske voči mne proste uh, uh, mi tolerovala a nikdy mi nič nevyčítala, mm -hmm. nikdy nik. Aj keď som napríklad sa slúbil, že prídem a som neprišiel, povedzme, tak nebolo to ako vyčítka. Mm -hmm. No a na maminých starých rodičov si spomínam, tá babka ešte žije, ona ja si spomínam na... Uh, Mamin otec bol na muža, by som povedal, veľmi zbožný, až nevydanie zbožný, čo sa mužov týka. Ako sa to prejavovalo? Chodil denodene do kostola, Denodene sa modlil, ja som ho osobne veľa razy videl vlastne v modlitbe alebo pri modlitbe a e, venoval sa celý dôchodok, vlastne to bolo po revolúcii, tak vlastne celý svoj dôchodok e, zasvetil tomu, že robil sprievodcu, na putnické miesta. Organizoval zajazdy po celom svete, vtedy tak svoj pomocne autobusom, hej, a chodili Lurdy, Fatima, um, Medjugorje, Rím, kadečo. No a tí ľudia ho vyslovene mali radi a bol taký organizačný typ, taký proste... Um, s autobusom sa chodilo? Áno, s hmm. autobusom sa chodilo. Viete, pre, vtedy to bolo pre tých ľudí po revolúcii, to bolo niečo nevydané, proste ísť niekam. Ej? Aj viacka do roka? U, no, ako Hej. od jary do, jese, do neskorej jesene. Mm -hmm. Keď jak mají začali, končili da kedy koncom októbra. Mm -hmm. Čiže trikrát dotočili, povedzme, Fa, Lurdy Fatima. A kniaz chodil s nimi? Áno, stále, hmm. stále, stále, stále. Stále vždy vybavil nejakého kniaza vybavil vlastne všetko to, on zorganizoval. Samozrejme, my doma, jak deti sme to vnímali, alebo jak vnúčat, alebo nás bolo tam viac vnúčat, proste ako, ako obrovský stres, keď sa dedo niekam chystal. Mm -hmm. Hej. Ale zase na druhej sme sa veľmi tešili, keď sa vracal, pretože nikdy neprišiel s prázdnymi rukami. A možno tam začala taká moja láska k predmetom s náboženskou tematikou, či sú to, nie sú to povedzme ikóny, alebo nejaké suveníry z náboženských, z náboženskou tematikou, ale základ bol to, aby tam tá náboženská tematika bola aj, tak e, vlastne vždy mi nosil plno darčekov, ktoré do dneska mám a si ich veľmi vážim, lebo viem, že to on niekde kúpil špeciálne pre mňa. Niekedy si chodil aj s ním? Ja som s ním bol dvakrát v Ríme. Uh -huh. Ale inde som mňa, rodičia moji boli s ním viackrát proste, ale ja som, ja som bol vtedy dobe ešte dieťa, od nejakých možno 9-10 rokov, keď to tak proste produktívne. On to veľa razy vyzeralo, jak v tom slunce seno, keď sa niekde vybrali, hej. Takže, ale bolo to, spomínam si na to veľmi ako tak, až, až, až ma to dojíma teraz, keď sa v myšlenkách vlastne vraciam k tomu, čo ako sme to vtedy vlastne prežívali, že dedo ide niekam do veľkého sveta a proste, a zvlášť ako, a stále zdôrazňoval jednu takú vetu, aj v tom autobuse, aj keď sme sa ho my pýtali, nejdeme na výlet, ideme na puť. Mm -hmm. Toto opakoval do nekonečna, mm -hmm. že a ho prizvukujem, nejdeme na výlet, ideme na púť. To sme sa smiali. Ako ľuďom takto to Ľuďom, hej. ľuďom mm -hmm. aj nám, aj mm -hmm. nám, nebo keď toho toho podpichol, že taj, dokedy budete na výlete, on na žiaden výlet nejde, on ide putovať k no, no. Panej Marii. No, no, no. Ej, ako, bol veľký mariánsky cítiteľ. Mm. Dá sa povedať, že mám všetky tieto korene tvoje lásky k Bohu, k cirkvi a tak ďalej už v tom detstve, v tých všetkých svojich rodinných príslušníkoch, alebo sú to možno nejaké životné okolnosti, ktoré ťa priviedli, upevnili tvoju vieru? No začiatok je určite tam. Mm -hmm. Začiatok je určite v tej si obdobie, že si to, sa k tomu možno trošku vyhýbal, alebo stále takto... Každý ano. si myslí, má v puberte, kedy začne byť, viete, ako keď proste vyrastieme z tých detských. No začal som chodiť na strednú školu do Prešova. No a... Uh... To si už bol asi mimo rodiny viac a potom boli tie vplyvy. Dochádzal skôr si iné. každý deň do... Do školy. Ja, to, to je 2 km, ako nám chodí do dnešného dňa MHD. Mm -hmm. Čiže my sme boli, ako Haniska bola dlho súčasť Prešova, ako ak prímestská časť, čiže my sme nemali s tým problém. Mm -hmm. Takže vlastne strednú školu som už absolvoval, čakaj v základnú v Prešove, ale strednú ako... No a samozrejme ako stredoškolák som tak už ma viac zajímali iné veci, uh -huh. ako to, že či detko pôjde niekam alebo nepojde a čo mi prinesie. Hej, ale si sa pýtala na vieru, tak uh, ja si myslím, že každý v tej puberte proste nejakým spôsobom uh, začne to inak vnímať. Možno nechce sámu, alebo a čo sa z toho po buberte? Keď si tým prešiel, tým všetkým obdobím odmietania a teraz vieme, že žiješ aktivne na, na, boženský, také... alebo že ťa to nejako veľmi nepriťahovalo. A čo sa stalo, že opäť naspäť cítiš takú lásku k tomu modlitbe, k Bohu? Život. Uh -huh. Živ, život, má to, život má k tomu... Na, Pán Boh ma k tomu priviedol opäť. A život ma k tomu priviedol takýmto spôsobom, že ja som raz počul také moto alebo také porekadlo, neviem, ako to nazvať, že nenašiel som ťa, páne, na svadbe v Káne, ale našiel som ťa v zahrade Gecemane. Mm -hmm. A to som si ja tak, keď som sa tak nad tým zamyslel, tak som si uvedomil, že aká je to obrovská pravda, že človek prežíva vlastne to, čo aj prežíval náš pán. Hej? Proste, že prežíva obdobie svadby, kedy je všetko super, kedy je proste všetko wow. Hej? A prežíva aj obdobie tej gecemanskej zahrady, že ani pánu Ježišovi ktorý bol Božím synom, sa nevyhlo to, aby sa bál. Uh, a čo bolo u teba tým takým, tou takou getsemanskou záhradou? Prechod zo strednej školy do života normálneho. Pretože my sme boli tá generácia ešte, si myslím, deti, ktoré uh, boli iba 8 rokov, základná škola. Čiže my sme išli na strednú školu 14 ročný. Uh, a ja som nemal 18 rokov a už som mal zmaturované. Čiže ja, uh, som, ja som maturoval... Uh, ako 17 ročný ja, a ešte ja, mi trebalo 2 mesiace do 18. -ty. Ja tiež, hej. Ja som bol už prijatý na vysokú škole, ešte som vlastne jedno 1 A ja už som chodil do zamestnania v tej dobe do nemenovanej inštitúcie a uh, im pracovnú zmluvu s tým, že lebo ma zamestnali od 1. júna a ja som 8. júla mal 18. Uh -huh. Oni si to nevšimli. A im uh -huh. to vrátili z ústredia, že či zamestnávajú deti. Uh -huh. Hej, že mi to majú posunúť proste o mesiac, uh -huh. tak som ostal mesiac bez výplaty, som robil zadarmo. Uh -huh. do dneska. Asi. <laughs> to nevyrovnalo, ja, bo ja neviem. Proste, ale to... Proste, ja som zmaturoval a hneď som ako on. A ten prechod do toho života dospelých z večera do rána. To ma uvrhlo do takých, by som povedal, zvláštnych možno. Potom. Ja som si to až časom potom uvedomil, že, že niečo sa deje, lebo... A čo je na živote dospelý také najhoršie, svojho môže, pohľadu? Možno tá psychická neročnosť toho, že už nie som dieťa, už som v tom svete dospelý, ako si to nazval? Na tej strednej škole sa človek cítil taká rýba v takom rybníku, v takom akurát rybníku svojom, hej? Mm -hmm a odrazu ste boli malá ryba v obrovskom mori. Hej. Uh -huh. Tie väzby kamarátske, na, ktorých si, na ktorých si človek zakládal a ktoré proste nejakým spôsobom vyhľadával a ktoré boli pre ňou nejakou istotou, to mizlo uh -huh. z večera do rána, sa rozplývalo pod očami, lebo každý mal, začal žiť svoj život, z večera do rána začal žiť svoj ži ži život, hej. Jeden išiel na vysokú školu tam, druhý tam, tretí tam a človek ostával sám viac menej, alebo si začal uvedomovať, že... že že sa to mení, že ten život sa mení, že to, čo ste považovali za istotu a za rutínu a za také proste... Ono, na jednej strane som bol paradoxne vždy ja ten, ktorý vždy na tej strednej škole rozprával, že iba čakám na ten deň, kedy zmaturujem proste a ten svet mi bude patriť a ja pôjdem neviem kde do Ameriky a neviem čo ja zrobím tam a hej, to a tamto. No nezrobil som nič, pretože som vyšiel von a som odrazu zistil, že hop a odrazu som bol v práci, ako ne, ne, nebol problém ani v práci, ani v ničom proste. Uh, si myslím, že sme boli ešte nevy... Ja si myslím, že to není iba môj problém. Alebo že to nebol v tej dobe iba môj problém. Ja si myslím, že sme boli ešte nevyzretí na to, na takom veku, v takomto veku, na takúto zmenu. Hej, hmm. však ako, dobre, ja viem, že niekto povie, že ľudia vojnu prežili, hej, a ty si prežil prechod zo školy do roboty. Ale... Uh, ale bolo to tak jednoducho, hej. Tá, tá, ja dneska chápem tomu, tomu, čo mi vždy hovorili dospeli a som nikdy tomu nerozumel, alebo respektíve som nechápal, prečo to hovoria, že aj tvoj, tvoj, tvoj vek a môj rozum. Ja dneska tomu chápem, keď mám 38 rokov. Mm -hmm. Že dneska to viem povedať aj ja mladému človeku 18-ročnému, aj a môj rozum a tvoje roky teraz, hej. Že ako už tomu rozumiem. Je možno veľa svojím. vecí, ktoré by si vtedy urobil inak? Pri tomto terajšom myslení všetko? Ako v tom zmysle možno takom... Určite by som sa tak neviazal na nejaké, povedzme, vzťahy? A je to dobre sa neviazať, viete, dobre je mať spoločenstvo s ľuďmi. To je... Teraz ako... Čo bude človek žiť sám? Nemyslel som to tak. Myslel som to tak, že proste jednoducho, že, že teraz silou, mocou udržať, povedzme, nejaké to priateľstvo alebo nejakú spomienku z detstva. He, akože, že si, že istota je len v jednom uh -huh. bode alebo v jednom človeku. Toto by som určite robil inak. Uh -huh. No a. V čom teraz možno vidíš takú istotu, keď vravíš, že ťažko ťažké ju mať v nejakých priateľoch? Ťažko, ťažko odpovedať na túto otázku, v čom človek vidí istotu. Ja ju denne hľadám, tú istotu. A denno, je večer, keď možno sedím sám, ja ste sám povedal, však už aj v Genesis písalo, že nedobre človeku samemu. Mm -hmm. to ja to nepropagujem, že je to cesta. Ako, Ale samozrejme, že je veľmi podstatné, aby človek mal spoločenstvo okolo seba, ale keď človek ostane sám so sebou a rozmýšľa o tých istotách, tak príde na to, že, že v nič tom, čo ponúka tento svet momentálne, táto doba, nie je istota. Uh -huh. Žiadna. Uh -huh. Žiadna. Jedine v Bohu. Ako to Nechcem, aby teraz vyznelo tak, že ja tu dám nejaké rozumy. Ale proste, tak to tá, cítiš. Ale to je pekné svedectvo. Ale tá istota jedine, že Pán Boh je nemenný, Pán Boh je tu stále s nami a že On sa postará. Uh -huh. Že On jediný vie, alebo ako to bude, lebo není istota. To, že ja som dneska zdravý, neznamená, že budem zajtra. To, že má človek dneska peniaze, neznamená, že bude zajtra mať. Proste to to ťažko je dneska hľadať. On, to, že ten človek je dneska so mnou, neznamená, že bude aj zajtra. Hej. Preto som povedal to, že neviazať sa ako tak urputne na nejakú situáciu alebo na nejakého konkrétneho človeka proste, a neprimať to nové, čo potom vlastne ten život možno prináša. A... Hej, mnohí <coughs> aj zo skúseností hovoria o tom, že človek by mal mať spoločenstvo, ale vždy vedie, že jediný, kto zostane pri nás vždycky je, je iba Boh. A čo sa týka ľudí, vždycky je to dočasné nejakým spôsobom. Tak. Pýtala si sa ešte vlastne, že uh, áno, no a vlastne to, to, vlastne moje také vnútorné prežívanie okolnosti, ktoré boli úplne normálne pre niekoho, až aj pre mňa, nič sa také zavažné, bo vďaka neudialo fatálne nejaké, s čím by som sa nevedel ja vyrovnať, ale uh, to vlastne, uh, spomínam si na takú situáciu, že na tej strednej škole, ako ja som bol naučený aj zvyknutý sa modliť, hej, z domu, ale spomínam si, že na tej strednej škole sa človek tak urputne modlil, fakt, keď, jak sa hovorí, horelo už, hej, a prosil pána Boha, aby, povedzme, nejaká písomka dopadla, alebo by ho zajtra nevyvolali, alebo proste tie také detské modlitbičky, Takže, Pane Bože, toto a, a aké obchody ze s Bohom robili, že čo ja všetko proste, Pane Bože, ti dám, len nech ma zajtra nevyvolajú a tak ďalej a tak ďalej, hej. Uh -huh. A dneska tak si, s takým úsmievom si myslím, že Pán Boh sa aj usmieval takou modlitbou, dieťaťa. No ale potom si sa pýtala, že vlastne, tak áno, začal som vlastne potom v tej mladosti, po tej 20 vlastne hľadať a viac sa snažiť tak uh, prežívať uh, duchovný život. Uh -huh. Čítať, určite. A mojou takou veľkou láskou bola Pana Mária od detstva. Hm. Hej? Že vlastne vždy si spomínam, že ak som spomínal tých starých rodičov, aj u jedných, aj u druhých bola Pana Maria vo veľkej úcte. Boli tam obrázy, boli tam aj, a ja už ako úplne malé dieťa si spomínam, že keď som sa pýtal, či jednej babky, či druhej, že kto to je, tak oni mi stále rozprávajú, že to je Pana Mária, to je naša matka, proste ona je stále s nami. Hm. A čo, čo, nami. Ťa, čo ťa na nej najviac priťahuje inšpiruje. Pána Maria, ona aj vtedy, aj teraz pôsobí na mňa, alebo pre mňa, ako taká najlepšia žena na svete. Alebo nielen žena, aj človek. Ako ten najlepší človek na svete, ak však aj bola. Mm -hmm. Hej, ktorý, ktorý proste bol. Ktorý proste po Bohu je najlepším človekom uh, na svete. A ako taká milujúca matka, taká všeobjímajúca, vše, vše taká, taká, ktorá nás príjma. Nikdy som necítil alebo nemal pocit, že by mi niečo vytýkala alebo niečo proti mne mala. Aj ty si v jednom podcaste hovorila, keď bol podcast o ikonách, že, že človek tak, tak spontánne, keď dôjde do cerkvi, proste ide k tej ikone bohorodičky, hej, mm -hmm. že darmo sú tam svety, aj tých si učníme, mm -hmm. hej, ale proste automaticky človeka to ťahne k matke. Mm -hmm. hej? To je možno... také veľmi časté, možno aj tým, že aj celkovo v rodine je to také, že mama, je milión basničiek o mame a tak ďalej, čas, veľmi často. Máme sú... ten taký, ja si myslím, že máme ten senzor v sebe, proste jednoducho od detska, že mama je mama a pana Maria je mama. Uh -huh. Hej, a vlastne to, ako, to slovo, není krajšie slovo ako slovo mama. Hej, uh -huh. tam nedá sa polemizovať o tom, že možno, možno pana Maria zo všetkých tých oslávnych... Uh, Piesni a proste akatiste ju nazývame kadejak, hej, a, a v, v tých tropároch a, a je vo východnej círke a východnej tradícii toho strašne veľa, proste akými slovami chceme panu Mariu ospievať. Mm -hmm. Možno keby si ona sama mohla jedno vybrať, tak možno by si vybrala, že keď človek tak povie mama, tak to asi mm -hmm. by sa aj tak možno najviac Aj patilo. keď sa modlíš svoje osobné modlitby, tak tiež sa častejšie prihováraš k Bohorodičke. rodičke. Áno, tá, máš nejaké obľúbené osobné modly, Máš nejaké akafisty, ktoré si spomínal? Alebo... Mám, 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 samozrejme. Ako sa radšej modlíš? Svojimi slovami? Alebo nejaká už hotová modlitba? V živote to bolo všelijako. Mm -hmm. Niekedy to bolo tak, že som sa modlil vyhrádne vlastnými slovami, alebo veľmi veľa vlastnými slovami. A momentálne je také obdobie, že sa práve modlím tie je modlitby naučené. Hej? Alebo respektíve, ktoré žal mi mm -hmm. a, a zažil si vo svojom živote nejaký taký jeden moment, kedy si cítil Božiu prítomnosť najviac? Alebo to bolo také Vera. rôzne? Vera. Hej. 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 Aj. A bol je taký jeden, že naj? Teraz sa mi, sa ma to teraz tak rovno opýtal, sa, sa mi vybavilo, tak možno Možno pred Eucharistiou, možno pri nejakej mm -hmm. adorácii, pri nejakom onom, alebo na nejakom putnickom mieste, kedy, kedy sa myslím, že ten, tu, tá Božia prítomnosť sa prijavila tým, že som bol zrazu zo sekundy na sekundu som pocítil pokoj. Mm -hmm. hej? A že som bol odrazu so všetkým spokojný. Odrazu mm -hmm. som proste, že išiel som povedzme s tým, že čo ja všetko chcem prosť, Hej, lebo my, my často si zostavujeme nejaký zoznam ako keby taký podnikateľský plán, a Pane Bože, tuto ty len podpíš, a ja presne to mám tam nalíňajkované a načiarkované, že vtedy toto a potom tamto, hej. A Pane Bože, ty už len pečatku daj a vás mi do toho nekafraj. Ale, ale toto je vlastne tá, toto je taká tá odovzan... ne, ne, Netvrdím, že mne sa to darí. snažím sa, tá odovzdanosť do tej Božej vôle. A si myslím, že tá Božia veľa razí sa prejavila a veľa, veľa razí sa neprejavila. Ako uh -huh. tá, tá, alebo respektíve, ona sa prejavila stále. To neznamená, že keď ja to necítim, že Boh tu nie je. On tu je. Áno, uh -huh. Hej? Len proste jednoducho, len vie, viem povedať, alebo viem si v mysli vybaviť, že aké to bolo cítiť to a aké je to, keď to človek necíti. Hej? A uh -huh. ne, ne, nie to, to pravidlom. A keď som sa na tú tému rozprával... Lebo vyhľadával som v živote a mal som aj milosť stretnúť sa s veľa možno významnými, či to boli teológovia, alebo proste od ľudia, ktorí mali poznanie, tak by som to nazval. Nebudem ich nejak, aby som niekoho neurazil, niekoho neopomenul. Uh, tak som videl, vlastne oni mi povedali, že, že Bo, Božia nie není o mojej emocii. Hej? Mm -hmm. Lebo presne na to som sa pýtal, prečo nič necítim, keď vtedy som cítil už necítim. Mm -hmm. hej? Božia pritomnosť není o mojej emocii, že to není o tom, či ja to cítim. Mm -hmm. hej? Že to je jak slnko. Že slnko ma opáli, či ja chcem, či nechcem, keď mm -hmm. sa mu múvi... Ale pozor, treba na tú pláž ísť, treba sa tomu slnku vystaviť. Hej? Mm -hmm. Lebo keď sa človek bude skrývať v tieni, to je to isté, pred Bohom. Keď sa Človek bude skrývať... Pán Boh není ten, ktorý by nás nutil, ale on určite sa neskrýva pred človekom. On je ten, ktorý sa dá nájsť, ako človek hľada. V uh -huh. súvislosti s bohoslužbami sme sa už skôr teda rozprávali o tvojom vzťahu cirkevnej slovenčine. A keď som modlil v cirkevnej slovenčine o slovenčine, ako, to, ako, ako ju vnímáš? Cirkevnú slovenčinu vnímam poslednú dobu veľmi, tak by som povedal, až mysticky by som to nazval. Veľmi ma to oslovilo a veľmi ma to zaujíma. Um, a to je z dôvodu toho, že som začal navštevovať vlastne bohoslúžby v církevno Slovančine. A som si ja súkromne vlastne vytlačil modlitby, povedzme časoslovu, alebo týchto vecí, ktoré som v Slovenčine poznal v církevno Slovančine, ale písané latinníko, lebo ja neviem čítať. A z buku, toto ma mrzí, som to doučiť. No a uh... A sa mi to veľmi páči. A nechápal, a nevedel som, čo sa mi na tom, a zase mi na to odpovedal jeden kňaz, jeden človek, ktorý má poznanie, tak svetlo, a on mi na to povedal, že ja, hovorím, duchom, že či to, ja som sa hovoril, to si namýšľam, že toto ma ťaha čítať proste a modliť sa po církevno to Ja si tak ako, ja to zo seba robím, alebo jak to ako. On hovorí, nie, cítiš ducha modlitby. Hovorí, uh -huh. predstav si, že týmito slovami v tomto jazyku sa tisíc ročia pred tebou modlili staročia sa modlili církevní otcovia, veľkí svedci. Proste jednoducho ľudia, ktorí na mnížskom pravidle žili hej? a sa ho modlili do nekonečna do tie žalmy v tej církevno-slovančine a, a a vlastne, že to je, to je jazyk presiaknutý božím duchom. Uh -huh. hej? Čiže keď to človek číta... On za týmto účelom vlastne sa sformoval. A presne hej. tak. Uh -huh. Čiže, že aké to človek číta, aké to človek vlastne vníma, respektíve keď to človek číta a modlí sa v tomto, tak jednoducho, aj keď nerozumie, povedzme, aj keď jedno slovíčko dvakrát musíš prečítať, trikrát, kým proste ho, jak sa hovorí, dostaneš do krvi, tak ale cíti tam ducha. Toto, to, toto mm -hmm. ma na cieľu. Už aj, aj to, že keď človek niečo získa z ho si to viac cení, tak viac do ňoho to vojde, nie? keď sa musí ponamahať. nie to tak ja ani sa nezamýšľam nad tým, že čo čítam ja proste viem, že čítam modlitby, že čítam žalm, hej, a už ako zase není znám až tak vzdialený ten jazyk, aby sme nevedeli, že o čo tam Jasné. ide. Však, hej, však tako, je slovenský, Presne tak, hej, čiže není uh -huh. to, není to. Uh -huh. Aký je tvoj vzťah k tej liturgii? Máš nejakú obľúbenú časť celkovo, ako ju vnímaš? K svetej liturgii. Tak môj vzťah je taký, že považujem svetú liturgiu za vrchol modlitby. Hej. A mrzí ma, lebo sa priznám, že stane sa. Sa nezúčastním, povedzme, že je taký prikazaný sviatok a nebudem tu ja zo seba robiť teraz silou mocou. No, ale Sveta liturgia je uh, sa pýtala, najkrajšia časť. No, ťažko povedať najkrajšia časť, ale asi si myslím, asi tá, tá modlitba pred primánim, virujú hospody, spovidujú. Proste verím, pane, a vyznávam, že ty si Kristus, syn živého Boha, ktorý prišiel na svet zachrániť hriešníkov a ja som prvý z nich. Hej? Uh -huh. Proste tá veta, ja som prvý z nich. Nie uh -huh. sused, nie svokra, nie... Lebo my máme celý život, máme jednu plejádu hej? ľudí, ktorých by sme označili za horších od seba. Hej? Uh -huh. A tam pr presne pred tým príjmaním vyznávam ja, že ja som prvý z tých riešnikov, že ten Ježiš Kristus prišiel na svet v kvôli mne samému, ako prvému. Netvrdím, že to každý deň žijem, že to ja som taká stelesená pokora. To ani náhodou, hej. Len proste vtedy si to uvedomím, keď sa túto modlitbu modlíme a je, je nadherná. Hej, aj keď si ju človek v slovenčine prečíta, premedituje každú tú jednu vetu, hej, ani ti nedám Bosk ako Júdaš a spomeň si, pane, na mňa, keď prídeš do, do svojho kráľstva. To sú úžasné veci, proste my sa prihovárame Kristovi tak, ako lotor na kríži. A toto by som možno povedal niekedy ľuďom, ktorí vytýkajú, vytýkajú veriacim ľuďom, alebo sa veľa razy stretnete s tým, že niekto píše, alebo niekto proste, keď už vám nemá čo vytnúť, tak povie, a každú nedelu si v kostole. No Bohu vďaka. Ale to ste vypovedali, takisto v jednom podcaste, že uh, my sme všetci chorí. My, mm -hmm. kostol, alebo cerkov, alebo církev, to je nemocnica, my tam nechodíme za odmenu. My mm -hmm. nechodíme v nedeľu do cerkvy za to, že sme boli celý týždeň dobrí a v nedeľu ideme tam akože po pečiatku na svoj život. My tam chodíme proste, jak do nemocnice idem vtedy, keď som chorý, nechodím tam, keď som zdravý. Mm -hmm. Hej. Čiže a tým, že sa pred príjmaním prihovaráme Kristovi slovami Lotra na kríži, tak si teraz si až uvedomíme, aká to je obrovská sila, že v akej pozícii my sme voči voči Bohu a voči voči aj spoločenstvu ostatných veriacich. Radšej mm hmm až duchovné knihy. Uh, Ako aká kniha ten najviac oslovila? Veľmi veľa. To sa nedá tak povedať priamo, že, že, jedna konkrétna. Ma oslovili ma knihy, jak som hovoril o tých životopisoch svetých, oslovili ma knihy o je tých mystických udalostí dosť v živote, cirkvi nevysvetliteľných, či to boli mirotočivé ikony, či to boli životy svetcov, keď čítame život nejakého svetého Serafima, však to ako tiež ten človek prežíval zazraky denodenne, hej, a tvoril tie zázraky on sám, aj keď ich nepripisoval sebe. Spomínal si, keď sme sa osprávali pred podcastom Svetu Matrónu, ak sa dobre pamätám, čo ťa na jej živote najviac zaujalo? Na Svetej Matrone ma tu už sa potom dostaneme vlastne k tým ikonám, že, uh, je to také zvláštne, že tí svety, ja som tiež niekde počul, neviem už teraz, kde, že nie my si vyberáme svetých, ale oni si vyberajú nás. Mm -hmm. A oni nejakým spôsobom prídu do nášho života. Mňa oslovila jej ikona, jak je znazorňovaná bez tých očí. Mm -hmm. hej? Proste a, a nevedel som, prečo je takto znazorňovaná, tak som začal sa pýtať, kto to je a tak ďalej a tak ďalej. No a som zistil vlastne, že je to osoba, ktorá prežila život ako nevido, ako slepa, dokonca ako nechodiaca, ako ochrnutá, lebo potom už bola iba ono. Žila ho v Moskve v čase najväčšej totality. Hej? Čiže e, a robila tam veľké divotvorné veci e, ľuďom, ktorí proste k nej chodili poradu. Hej? A jednoducho, že ma, ma zaujalo to, že ako Boh... Aj v takomto čase, ako mne pochybne bol, bol ten čas, kedy ona žila, to nebolo tam jednoduché určite v tej Moskve, Sveta Matrona Moskovská, že ako Boh tam si poslúžil takouto jednoduchou osobou, na ktorú by človek nikdy v živote nepovedal, že ona môže. Proste, a ona modlitbou a dobrou, modlitbou iba, Hey, lebo to ako, proste ona vymodľovala tie veci. Proste vieme, že za zraky koná Boh, že to nekonala ona. Mm -hmm. Ale jej modlitba bola tak silná, že tých svedeciev je, Mm -hmm. veľmi veľa. Mi sa páči, uh, ak sa pamätám z jej života, s tými ikonami, keď bola ako malé dieťa, a ráno ju vždy našli hrať sa s ikonami na stole, uh, ktoré mm -hmm. boli predtým zavesené na stene. A nikdy nechápali, ako ona ich dosiahla, ako ich uh, zvesila zo steny a dala si na stôl a, a, tam pri nich sa modlila aj sa s nimi hrala. Uh, čiže bolo to ešte malé dieťatko. Hej, mm -hmm. aj, aj, slepa, aj, aj mala problém s nohami so všetkým a ona zesila si ikony a úplne zvýšky, hej a ona sa tiež modlila vlastne tie naučené modlitby v církevnom Slovančine proste napríklad viem, že sa modlila veľa 90 žalm kto pod ochranou najvyššieho prebýva vlastne to ako brala jak, ö, takú ochranu hej. žehnala tých ľudí proste a vedela, vedela povedať kde je problém, v čom je problém, čo treba odstrániť a vždy tých ľudí od, odkazovala iba na vieru v Boha a na sviatosti na tajomstva církvy, na tieto veci. Proste zakazovala, doslova do zakazovala, aby sa ľudia obracali ku nejakým uh, nejakým šarlatánom mm. alebo niečo, aby, aby vo všetkom do... a prislúbila svoju pomoc aj z neba. Pred smrťou povedala, že, že na, na určitý čas sa na ňu zabudne, ale potom sa na ňu všetci spomenú a budú veľké zastupy ľudí prosiť o pomoc ale že ona každého vypočuje a každému pomôže. Myslím, že o toho Serafima je taká myšlienka, tiež hovoril, že keď zomriem, prichádzajte ku mne, k, môj, k, môjim, k môjmu hrobu a budem vás aj tam vypočúvať a veľa, pomáhať. Veľa svetel toto, veľa hey, toto hey. povedalo mm -hmm. a prislúbilo a ja si myslím, že to plnia, aj keď my to možno nevidíme, aj keď možno na nich povedzme pri tých modlitbách dennodenných zabudáme, nevždy si človek spomenie mm -hmm. na konkrétneho svetého, ale tak je mm -hmm. tak si myslím, že je to dobré. Spomínal si teda svoj vzťah k svetým ikonám. Máš možno Rád možno navštevuješ miesta, kde si ich môžeš kúpiť alebo máš nejaký taký svoj kutik doma, kde sa rád modlíš? Mám aj kutík, rád aj navštevuje miesta, mám aj, mám aj na stene doma, mám aj um, proste to povykladané, kde, kde ako sa to patrí a kde, kde, kde na to povedzme je priestor. Možno niekedy, možno niekomu by sa zdalo, že až prehnanie, no ale však každý má nejakú zalubu. Hmm. A... Uh, a snažím sa vždy na to pozerať tak, že, že nie je to iba obraz alebo nejaké umelecké dielo, pretože zase si poslúžim slovami jednej, jednej mističky. Ona povedala, že, proste najkrajšia, že ikon, každá jedna ikona, pokiaľ sa na ňu nepozerajú ľudské oči, ktoré sa modlia, je iba papier alebo drevo. Hej? Že, proste, že to nemá znísel. Hej, že proste pokiaľ ne, nestojíš preto alebo nekráčiš preto tú ikonu a nemodlíš sa, tak to nemá význam. Uh -huh. Hej. Aj od vášho otca, ktorý robí ikony, som vlastne počul tak, aby sa tu nestalo galériou. Pozor, stále, je to, stále si treba uvedomiť, že ten obraz má, má tú modlitbovú a bohoslužobnú vlastne funkciu. Že neni to není to, galeria, hej? Že neni Jak neni to galéria. Nech sa tie hovoria, že bez nás nás nemôže ani Boh spasiť, že je tam potrebná tá naša modlitba a aj, aj ten nejaký náš krok k tomu všetkému a potom ostatné už Boh zrobí. Aj tí svety. Určite. Nech sa, nech sa deje jeho voľa, aj keď je to veľmi ťažké, aj keď je to veľmi jednoduché takto povedať, keď sme na svadbe v Káne, hej. horšie sa to hovorí v tej zahrade Gecemane, ke hej? Keď mm -hmm. sa pán Ježiš takisto modlil, oče, nie ako ja ako... je to veľmi ťažké to povedať, najmä keď veci nejdú podľa toho, jak sme si možno naplanovali alebo predstavovali, alebo no. ne, neviem. Študoval si sociálnu prácu, nemal si niekedy, neťahalo ťa pracovať v tejto oblasti? Neťahalo ma pracovať v tejto oblasti a to je z jedného dôvodu, že nám stále povedal ten psychológ, alebo my sme mali aj tú psychológiu, sme tam mali neviem koľko rokov, proste mali sme výborného takého psychologa, ktorý to učil, tú psychológiu, a on si furt zo mňa robil srandu, že ja by som to ani nemohol v realite robiť, lebo ja, že by, ja, by som, že furt by, že by som plakal s tými ľuďmi spolu. Proste, a on hovorí, že to není sociálna, že sociálny pracovník nemôže byť o tom, že on s nimi poplače. A <laughs> dobre, že oni mm. plačujú sami. Mm -hmm. Ej, že, proste, že ten sociálny pracovník musí byť práve ten, ktorý nepláče, ale rieši tú situáciu. A ja, že by som sa tam zosypal z toho, on hovorí, prišla by nejaká mamička, bez domova s tromi deťmi na ulici, ku tebe, ak ty by začal plakať z spolu a to, tam by si mm. poplakali a ďalej, hej. Takže ako on si toto zo mňa ako v úvodzovkách robil srandu, že som možno v tejto oblasti taký citlivý, ale uh, neviem, či... Uh, ako, Možno to ešte život priniesie, možno ešte je to predo mnou, ja neviem. Mm -hmm. Spomínal si teda, že možno časom by si chcel vystriedať zamestnanie po toľkých rokoch, tak možno sa nájdeš nakoniec v tomto. Že budem plakať s nimi spolu. Mm. No tak možno nájdeš tú silu neplákať s nimi a riešiť ich situáciu. No tak časom, vekom, možno k tomu dospieješ, že to môžem, aj, dúfam, že prezradí, že by si chcel v septembra študovať ďalej. Chcel by som, samozrejme, chcel by som, môžem sa priznať, ak to není tajomstvo, na vašej fakulte, uh, lebo... Má to zaujíma. Proste mm -hmm. ako doslova do písmena, iný dôvod tam nie je ako to, že ma to fakt baví. Mm -hmm. Hej, tá církevná história, e, cí, proste tie dejiny, aj ten dejepis, napríklad toto, toto nikdy nechápali moji spolužiaci už na základnej škole, že ja to, že ja to viem. Proste mm -hmm. ja som ten dejepis veď mňa to bavilo. Mm -hmm. A ja som z dejepisu full mal jednotku, hej. Čiže... E, lebo mám dobrú pamäť. Mm -hmm. Paradoxne neviem žiaden svetový jazyk. Neviem mm -hmm. ani ceknúť v žiadnom svetovom jazyku, hej. Mm -hmm. a, ale pamäť mám takú, že proste si viem pamätať roky, viem si pamätať uh, proste dejny, viem si pamätať film na spámeť a neviem si pamätať svetový jazyk. Proste ma to nezajíma, mm -hmm. asi možno preto, mm -hmm. hej. A vlastne vaša fakulta ma oslovila vlastne práve preto, pretože sú tam tie církevné dejiny. je tam tá východná tradícia obrovská, hej. Však je to celé o tom a vlastne, tento pohľad ma veľmi ako zaujíma. No a samozrejme v neposlednom rade ja štúdium Svetého písma, aj keď sa na, ste sa pýtali vy na literatúru, tak samozrejme by malo byť Sveté písmo, som mal povedať, nie? V prvom rade, že je najobľúbenejšia literatúra. No, mala by byť, ako snažím sa čítať, viete, no tak nevždy sa mi to podarí, hej, ale je, je, zvláštne, že, že takú beletriu dokážeme zhltnúť na posedenie, hej, a Biblia však to není kniha, neviem, jaká hrúba. Hej, a toto nevieme dočítať. Jeden nový zákon. Spomínal neviem, si, tak... že si začal starým zákonom, teda. A ja to asi stokrát začal. A furt tam, tam Biblia nie, nie je ľahké čítanie. Je to... Pravda je taká, že je to tak ťažšie. A starý zákon obzvlášť. Hej, tak, to tak, je... tak, tak. Presne tak, že, ako, že ten Genesis je taký, aký, taký, no a už <coughs> potom jak putujú <coughs> a putujú a putujú a a neznajú doputovať, tak potom už to je. A, bo, a, bojujú, a bojujú. A bojujú, a bojujú, a, bojujú, a nový zákon? Si chceš tak postupne Nový zákon, tak nový zákon, zákon, zákon je, ta tá radosná zväz, hej, proste, ktorá, ktorá uh, kde pán Ježiš proste zase, zase tam pán Ježiš ide kvázi proti prúdu, hej, však on všetko hovorí nás oni čakali, že by mal povedať, no. Čiže, nový zákon pozná, človek pozná, lebo počul v cerkvi, v kostole, počul čítania, tisíckrát sme to počuli. A stále to, ne, a stále to nevieme. A stále to nežijeme a stále to neproste ne, nepraktizujeme do takej miery, ak by sme mali. Tisíckrát sme počuli. Lebo to, čo my v ňom pochopíme, závisí veľmi od nášho rozpoloženia. Ak máme také rozpoloženie necelkom hlbavé, tak toho len tak prejdeme a nič. A zažil som ľudí, ktorí mali ťažké obdobia v živote a povedali, že uh, veľakrát po už počuli Sveté písmo a nikdy v tom nevideli to, čo ho vidia teraz. Takže od toho rozpoloženia veľmi veľa závisí. A ja som mal ťažké obdobie v živote a uh, nie sa tomu písmu, ale k modlitbe môžem povedať, že vtedy je modlitba iná. Vtedy, mm -hmm. je, vtedy je modlitba iná. Vtedy je modlitba fakt taká, kedy, kedy možno aj bez slov aj bez myšlienok proste, ale je tam povedané všetko, hej. Tedy vtedy, vtedy vidia, to je zase možno odpoveda na tú vašu predchádzajúcu otázku, či som cítil, bo... áno, cítil som aj v takýchto okolnostiach proste životných som cítil, či to bola prítomnosť Matky Božej, vedel som, že ma po... som sa cítil počutý, tak by som mm -hmm. to povedal, mm -hmm. a ja by som mm -hmm. nehovoril, že prítomnosť, proste áno, som sa cítil, že som vedel, že ma vníma a že, mm -hmm. že je tam, že, že, že proste, že je so mnou, že, že proste vie. Uh -huh. Na fakultu prichádzajú z času na čas monášky, mnižky z Bieloruska. Viem, že má s nimi taký pomerne úzky kontakt, aj s nimi komunikuješ, píšeš si a tak ďalej. Č uh, ako to vzniklo? Čo ťa na nich tak oslovilo, by som povedal? Ako to vzniklo? Veľmi, veľmi som rád takémuto kontaktu a vlastne vďaka ním dneska tu sedím, lebo vďaka ním vlastne začal prichádzať na fakultu vlastne v tých takých pravidelnejších intervaloch, keď oni chodia s tou výstavou. Uh -huh. No a, uh, a ten úzky kontakt vlastne začal tým, že som prosil tú sestru Magdalenu, určite <lýdňujem> sa pozera, ale pozdravujeme ju. No, kto to vie. Zaujím, možno, hey, tak. Neviem. Proste, <hý> uh, ktorá vlastne prichádza. Prosil som ju o modlitbu. V prvom rade za seba, v druhom rade za, za svojich blízkych. No a ten úzky kontakt vznikol tak, že ona mi po mesiaci možno napísala vlastne správu na Viber, že opýtala sa, ako sa majú tí ľudia, ktorých som je zveril do modlitby. Ona to, ona to odštartovala. Hej? A mňa to toto, mňa... je, toto je na ne zaujímavé, keď môžem skočiť do toho, že veľakrát, keď som niečo od nich potreboval, tak ona mi hovorí. Však len vždycky píšte, keď niečo treba, napíšte Hej. mi. A ja som si vždycky pomyslel, že na no čo budem otravovať tam morášku, ne. A potom som zrazu zistil, že to je úplne super si s ňou písať, lebo ona kedykoľvek je napíšem, ona hneď odpíše. Ako keby, ja neviem, na tom len sedela a čakala, že niekto niečo napíše. Či je to v noci, či ráno, či cez deň, okamžitá odpovede. A ja som hovoril, že ja neviem ja, ako neviem ruský jazyk, žiaden jazyk, proste jednoducho, ale to ja som kilometre napísal zo Monášku z Bieloruska cez Google Translate, hej, ja si dám vetu, do Google Translate, proste ono mi to preložiť do Azbuky, ešte raz to tak pre, že by som neposlal jej dajaku um, um, hlúpost, mm -hmm. proste tak som to jednoducho si to preložím ešte raz a ona mi hneď odpisuje a čo ma, čo ma vlastne veľmi uh, udivilo na, na tom a ma to vtedy veľmi prekvapilo, že ona, niečo mi prišlo v Azbuke, hej, ako od nej, z jej ako čísla a ja teraz som to zobral do oného, do uh, toho Google Translate a on kako papa. Že ako zdravstvujte David kako papa. Ona sa pýtala na mojho otca, mm -hmm. lebo keď tu bola na pozaj, tak som hovoril, nech sa za ňoho modlí. Mm -hmm. hej, že má nejaké zdravotné problémy a tak. Mm -hmm. A ona kako papa. A ja som, ma to vtedy doslova k slzám, mm -hmm. doslova ma to ono, hej, že ona, že sa modlí. Ona, ona sa mesiac tam modlila. A že si sa mesi... pamätala, nie? Presne Pri tých tak. všetkých informáciách, ktoré má mnoho ľudí určite, ľudí určite prosím. A ona sa mesiac modlila za otca a po mesiaci mi písala, že ako sa má. Hovorím, že chvála Bohu, dobre. Hej, že vďaka, proste a ona, že všetko bude charašo, že všetko mm. bude dobre, hej, že všetko bude OK. Že... Mm -hmm. A všetko stále, každé jej jedno slovo, alebo každé jej proste je ono, za všetko, sláva Bohu, sláva Bohu, sláva Bohu, hej, ako sa máte, sláva Bohu, hej, mm -hmm. za všetko. Mm -hmm. toto je, a toto ste sa pýtali vlastne um, vzťah s, ne, s nimi. Toto je vidno, keď je premodlený človek. Mm -hmm. To je ona. Hej. Proste keď ten človek je stále v úvodzovkách, je Jednou nohou v tomto svete, lebo vnímať, čo ten človek hovorí, alebo čo jej rozprávate, alebo... Ako. Jednou, jednou rukou na mobile. Jednou rukou nie. na mobile, presne <laughs> tak. No <tá> asi, <laughs> asi nie som sám, ktorý píše, že, je kako papa. Hej. Mm. <laughs> Takže asi jej píšu x ľudí. No a uh, jednou rukou na mobile, ale v druhej asi má tie čotky, alebo mm, ja neviem, mm, hej, že ako, mm. že... Že modli sa. A potom som, ja som si stále predstavoval, že ten monaj, ja som im tam povedal, že ja tam jedného dňa prídem do toho Bieloruska. Je tam perfektne, už som bol tam. Ich pozrieť. A aj vlastne tá ich patronka ma veľmi oslovila, tá Sveta Elizaveta. Uh -huh. uh, sestra poslednej, carovnej. Uh -huh. No a... Uh, čo som chcel povedať. A chcel som povedať, že len jednou rukou na mobil a druhou rukou sa... Modl... Proste je to vidno na tom človeku, proste ten záujem od toho blížneho a proste, že, že neni to, neni to, v jej prípade to není iba fráza, že budem sa modliť. No, hej? No, no. Ale ona sa fakt modli. A oni vlastne, aj mi potom vysvetľovala, že oni tam nonstop 24 hodín v kuse je niekto, kto sa modlí. No, hej? A v kuse čítajú žaltár dookola, v kuse sa modlia, hej? Proste sú tam ľudia, ktorí pracujú ľudia, ktorí sa modlí, oni sa striedajú, aj tie, je sestry radové, monášky, takže... To je, to je takisto obrovská milosť ako pre mňa. Ja to nepovažujem za samozrejmosť, lebo prišlo to v takej situácii, kedy si myslím, že aj vďaka jej modlitbe je to Bohu vďaka tak, ako to je. Mm -hmm. Ich si dokonca spomínal, aj keď sme sa rozprávali ešte pred týmto rozhovorom a riešili sme pokoj, ako chýba no. ľuďom, že z toho vyžaruje, komu možno chýba ten pokoj, ako sa ho snažíš získať ty. Veľmi ťažko veľmi ťa, ako sa oznamená. Naš, našiel si nejakú cestu, možno keď človek je v tom zamestnaní, v tomto svete, ako aj pre modlivo sa človek potrebuje nejakým spôsobom upokojiť. Práve, že, práve že, snaží toto, sa. Práve že toto, je, toto je uh, to najväčšie také, neviem, ako to nazvať správne, či je to pokušením, alebo čo to je. Keď sa za človek začne modliť, vtedy začne práve ten nepokoj ober, hej? Proste vtedy začne uh, všetko možné chodiť človeku hlavou, čo je všetko, tam treba volať, tam už treba utekať. Toľko a spomenia je si človek nie na také veci, čo by si žiadne nespomenul. Presne tak, presne tak, že predtým ste sedeli pri káve a ste pozerali, ale vás to nenapadlo. Ale zoberete do ruky ten časoslov, alebo ten ruženec, alebo čotky, alebo sa človek ide modliť, alebo ja neviem, proste sadnem si a teraz si poviem, že idem sa modliť. A v tom momente proste celá kapela, hej, mm -hmm. začne hrať v plave. <laughs> Čo všetko je podstatnejšie ako práve tá modlitba. A ako nájsť ten pokoj? Ja som, ja ho stále hľadám. Uh -huh. ja, ja som ho nenašiel. Nemôžem povedať, že tam a tam, alebo takto a takto. Proste, ja si myslím, že pokoj je dar od Boha. Uh -huh. A je to najväčšie šťastie. Ja si myslím, neviem teraz tiež kto to povedal, ale že, že čo je šťastie? Pokoj v duši, ten človek povedal. A mal obrovskú pravdu. Viete, lebo môžete mať všetko. Sú ľudia bohatí, enormne bohatí a nemajú pokoja, lebo sa boja, že o to prídu, že to strátia, že to niekto vezme. Mm. Hej? Potom Ale... sú zase ľudia chudobní a si myslia, že ktorí, keď by boli bohatí a keby mali neviem čo, tak by boli mali pokoj. Mm -mm. Pokoj je nie. A na to som ja prišiel v živote, že tiež určite nesám od seba, tiež možno nejakým božím riadením, že, že pokoj nie je niečo, čo príde zvonku. Pokoj musí vynť zo mňa. Hej. Ja som si tiež myslel, že čím budem ja viacej chodiť na putnické miesta, čím budem ja viacej proste hromadiť, povedzme, nejaké náboženské predmety a modlitby a knihy a, a, a čím viacej sa obklopím zvonku, myslím zvonku, všetkým tým, od čoho som čakal, že príde pokoj, uh -uh, pokoj musí byť mm -hmm. človeka. A je to, je to cítiť. Je človek, ktorý má v sebe pokoj, je to cítiť. Je to ten druh, keď ten druhý človek sa s ním ano, stretne, s svetý, svetý, to. Svetý Serafim Sarovský hovorí, získajte ducha pokoja a tisíce ľudí okolo vás no. sa spasia, pretože to budú cítiť. Hej. hej, proste je to, je to cítiť. Lebo s niekým sa stretneme a cítime taký nepokoj. A pri niekom sa cítime veľmi dobre, hej? napríklad pri tej monáške. Proste jednoducho, mm -hmm. to len sedieť pri nej, držať ju za ruku, proste ona na všetko prikyvuje. <laughs> ona ho, spási ho spody, mm -hmm. dobre bude, proste jednoducho. Mm -hmm. hej? A, jed a človek odchádza s pokojom, človek odchádza s nádejou, že, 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 že si to odovzdal. Ako... Je to cítiť. A určite ten jej pokoj vychádza z tej jej modlitby a z toho jej modlitebného života. Mm -hmm. hej? A keď som sa jej pýtal, ako sa ona modlí, podala vlastnými slovami. Hej? Čiže to je tiež odpoveď možno na tvoju otázku, sa pýtala, či vlastnými slovami, alebo ako. Ja si myslím, že každý si musí nájsť cestu k modlitbe sám. Je to také, je to také veľmi individuálne. Mm -hmm. Že niekto, niekomu sa lepšie naučené niečo, čo už je dané, niekomu sa vlastne... Kedy, kedy ako? Je to... Mm -hmm. je to Dobre, David, my sa veľmi dobre cítime napríklad pri tebe, takže to je tiež veľmi dobrý príznak. <laughs> <je. laughs> tak, dáme Takže dáme teraz pestor divákom ešte, diváckym otázkam, nech sa páči. Uh, tak, sláva Isusu Christu. Sláva na Víky Bohu. David, uh, naši diváci pozorne sledovali rozhovor s tebou. Uh, tím, uh, teda, alebo uh, máme tu množstvo prianí pre teba, Uh, aj teraz začnem, začnem takýmto komentárom vlastne aj k rozhovoru samotnému, ale aj teda aj s týmto. Uh, čiže uh, píše nám naša sledovateľka Mária, sláva Isusu Christu, rada vás počúvam zo Stakčina. Veľmi zaujímavé rozprávanie mladého človeka. Ďakujem Kvále Bohu, pozdravujeme, ďakujeme. Takže uh, zatiaľ je to hodnotené uh, kladne, no takisto máme tu na... Uh, Máme tu ešte od Márie Suvakovej takýto komentár. Sláva Isusu Christu pozdravujú do štúdia okres Stropkov a Svidník, takže oba okresy pozdravujú. Ďakujem. Pozdravujem. <laughs> Ďakujem pekne. No a takisto náš priateľ Sebastian zo Stakčina píše Sláva Isusu Christu, srdečno vás si ich pozdravujú. Pozdravujeme aj my jeho. No. Uh, takisto, David, je tu uh, obchod s cirkevnými potrebami, ktorý píše, pozdravujeme Davida, sláva Isusu Christu, takže David, si asi s nami v týchto krúhoch. <laughs> a už nepíšu nič toto. Len toto. Na A ja ich pozdravujem a ďakujem veľmi pekne za pozdrav. <laughs> no a uh, otec Marek Cicu, uh, no. ktorý, uh, ja som teda išiel s tebou. Ja som išiel spolu s tebou autom, sme teda, išli spolu do spisky no a počas toho ti, ti teda otec Marek volal takže ano. vidno, že naozaj máte takýto úzky kontakt. No a... To nebolo deňne zase. Hej. Ano, ano. To bolo pretože asi videl, že budem tu. No? No, otec Marek teda píše Pozdravujem Davida z Ukrajiny. Prajem, pardon, prajem mu veľa Božej milosti, lásky, pokoja, zdravia, úspechov na ceste poznania Všemohúceho Boha. Veľmi pekne ďakujem, duchovný oče, za také, za také prianie a ja ho takisto pozdravujem a nech si na mňa spomenie v modlitbe. Ďakujeme pekne. No a takisto nám tu napíše Ľubo tak, sláva na výky Víkov všetkým. Takže také to, aj takéto uh, máme tu na prianie. No a uh, máme tu prvú otázočku na teba, David. No. Píše nám Lucia Jurkovičová. Sláva Isusu Christu. Kedy si pocítil potrebu poznať cirkevnú slovančinu? Pri akej životnej udalosti? Nebola to nejaká konkrétna životná udalosť. Proste zaujímalo ma to. A nebolo to dávno. Ako ja som poznal cirkevnú slovančinu, poznal som... Som vedel, že to je bohoslužobný jazyk, ale nemodlil som sa v tomto jazyku, ani som nemal potrebu si nič v tom jazyku nejakým spôsobom vyhľadávať. No a takým Pedro rok, dva dozadu proste, tak ma to začalo zaujímať, lebo som poču, počúval som cez YouTube e, možno tie akatisty, alebo keď som si niečo našiel, som počul, ako oni spievajú a jedno s druhým. Tak nejak postupne ma to vlastne, ma to za... zaujímalo, ma to nebola to nejaká konkrétna udalosť, že od tejto udalosti sa to ako odštartovalo, alebo že ja som si teraz myslel, že, že keď sa bude modliť po církevnoslovánsky, takže to Pán Boh lepšie ako... Nebola to konkrétna udalosť, bolo to také skôr, skôr taká zvedavosť, taká tužba vedieť, poznať, ovládať možno. Áno, tak ďakujem pekne. Uh, ja ešte teda musím na teba prezradiť takú vec, že uh, ja keď som ťa dnes, ako ja som ťa videl už skôr predtým, ale neboli sme v nejakom spoločnom rozhovore a keď dnes sme sa ako tak spoznali, tak no. uh, naozaj sa mi prekvapilo a naozaj sa mi to ako páčilo. Uh, tvoja šariština. Šariština sa <laughs> No a ty vravíš, že nevieš žiaden cudzí jazyk, tak ja si myslím, že jeden takýto jazyk a veľmi ako naozaj pozorúhodný. Výborne, by, vyúčovať, <laughs> Bože, to môžem vyučovať, možno, To keby bola katedra, keby ste otvorili katedru východňarčiny na, na fakulte, tak to ja tam by som vedel byť ako určite na pomoc. Nie, že na pomoc, to by som vedúci tam ja bol. <laughs> Skúšal by som ich, že či, či, väčšina... Ja ja také tak, sa to volal Garant a keď si hovoríš o tej šarištine ako je to nadherné nárečie ako ja som si všimol, že vlastne v tých vašich podcastoch veľa razy ste začali hneď automaticky po prvotnom pozdrave vlastne do Rusnačiny, aj to sa mi páči veľmi ako pekné nárečie a ja to mám veľmi rád osobne, neviem tá viem trošku no tak ako ja si myslím, jak každý čo žije na východnom Slovensku, tá trošku to ovláda ale tá šariština je veľmi si myslím, ľubozvučná, krásna a určite sa za ňu netreba hambiť a určite to netreba brať ako tak, že ak to niekde povedzme v televízii berú, že je to niečo o menej cenné. A práve dnes napríklad nás opustila uh, známa herečka, Milka Zimková. Vlastne. Áno, dnes, dnes vlastne odišla ktorá tú šarištinu spropagovala tak ako nikto a ktorej mm. nikto nikdy nevyhovoril, že to není najkrajší jazyk pod slnkom. Tak je, želáme je carstvo nebesné, nech ju Želáme nebesné, nech odpočíva vo svetom pokoji. Tak ona bola veľmi hrdá na to, že je východniarka a e, vlastne aj v tom filme, ktorý museli zo so začiatku dávať si tulkami v Bratislave, lebo nerozumeli mm. tam. Ako tak, e, ja som hrdý na šarištinu, ja, som, ja milujem ten, toto na reči a určite sa za ňo nehámbim a, ani ho neviem, kde by som ako nejakým spôsobom, neviem prečo je tak zaznavané. Pokojne ho môžeš aj používať. Prosím? Že pokojne ho môžeš aj používať. Pokojne ho môžem taky používať, no to však, co by... <laughs> už teraz na koncu to, co môžem, no ale to všimol na začiatku povedať. No ale, <laughs> a najkrajšie také slovo, raz sa ma pýtali, teraz sa ma napadlo, lebo ja som toto, viete, čo ja som robil? Však ja som na, aj na základnej škole proste, s učiteľkami som po šarištiny rozprával. Mm. Proste ma ja furt hovorili okamžite či po slovensky, ja som nechcel. Mm. Som odmietal proste ako no, a oni sa smiali z toho, že ma nevedia presvedčiť ono, že s učiteľkou sa rozpráva po slovensky. Mm -hmm. No a raz sa, ma, raz sa ma pýtali, že ktoré také slovo do šarištiny je také uh, sa mi, že sa mi najviac páči. A mňa vtedy napadlo slovo blúkatše. Mm -hmm. hej, že to je také, doslova také nepreložiteľné slovo. Také, kto nerozumie po šarísky, on ne, nevie, čo my chceme povedať. Tak, tak bezsilne sa túlať, hej? Ale mm -hmm. keď chcete povedať bezsilne sa túlať, tak to nie je taký, jak, že kde ste boli? No, takže blúkať sme boli, hej? <laughs> Proste nikto, nepovie, nikto nepríde domov, keď sa ťa opýta, mama, kde si bol? Bol som sa bezcielne túlať. De ne? Toto nepovie nikto. Aj <laughs> ne? bol tak poblúkať, No, no mm -hmm. a, a už ti dajú pokoj, už vedia, kde si bol. Mm -hmm. To si už sa nepýtajú ďalej. Mm -hmm. Že proste to je také, také medzinárodné, by som povedala. Také, mm -hmm. také krásne, také naše. Proste. A, a tá, ten rusínsky dialekt takisto je nádherný. Ten mám možnosť zažiť v Litmanovej, mm -hmm. keď chodím vlastne rád tam prichádzam, tak vlastne tam sa rozpráva týmto dialektom, takže vlastne všetko rozumiem, mm -hmm. len e, nemám s kým sa vlastne v prečlove porusnácky porozprávať, no a však sa to možno snáď zmení no, mm -hmm. do budúcna. Mm -hmm. Tak ďakujem pekne za odpoveď, no a od otázok a od komentárov je to všetko, takže dávam ďalej slovo do štúdia. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem pekne všetkým našim divákom a sledovateľom. V mimoriadne aj otcovi, <coughs> obzvlášť ocovi cicovi, ktorého e, s, veľmi sa mu tešíme a važíme si, že nás sleduje a tešíme sa, že sa občas ozve aj so svojimi komentármi. Takže ďakujem e, všetkým a na záver tradičná otázka, aký je tvoj obľúbený výrok zo Svetého písma? Môj obľúbený výrok zo Svetého písma nedá sa nazvať <coughs> <a> výrokom, <coughs> je to je to pasáž určitá zo svetého písma z Matúšovho Evanielia, horská reč, alebo tzv. Ježišová reč na vrchu. Alebo kaze na hore. Alebo kaze na hore. Proste, kde pán Ježiš e, začína sa ho tak otvoril ústa a kázal a končí sa to tak, že všetci žasli nad tým, čo povedal. A ja si myslím, že táto kapitola z e, svetého písma je navodom, ako dneska prežiť. Mm -hmm a ako, ako je, je možno odpovedou na všetky otázky, ktoré si aj ty mi kladla, ako nájsť spokoj, ako nájsť istotvá, kde Ježiš hovorí o tom, že, že sa netreba bať zajtrajška, že sa netreba bať e, proste, že sa treba bať o dušu, ne o telo, mm -hmm. čo sa tak staráte o odev, proste kde Pán Ježiš proste tie všetky naše e, veci a tie naše nepokoje a tie naše... E, starosti, v ktorých sa nachádzame dennodenne, každý jeden človek z nás v tomto svete, reál, re, bežnom, každodennom, tak pán Ježiš hovorí, že nie na to treba upriamovať pozornosť, ale na nebeského otca. Že keď on sa stará o ľalie, tak či sa nepostará aj o nás. Alebo keď sa stará o vtáky nebeské, vy to určite poznáte lepšie ako ja, tú horskú reč, proste to, to mi, je, to, mi je, také veľmi blízke a, a to si tak číta možno, keď, keď potrebujem Pozbudiť. Dobre, ďakujeme. No a na záver už len samému hospodu Bohu poďakovať za dnešný veľmi pekný večer a rozhovor. Aj ja ďakujem pre Svetej, za pozvanie. Pre Sv. Bohorodičke takisto za to, že nám pomáhala v tomto a bola tu určite s nami. Ďakujem tebe David veľmi pekne. Ja ďakujem veľmi za ochotu. pekne vám, duchovný Oči, že ste ma pozvali, že, že takúto považujem to ozaj za česť a za radosť tu byť s vami. A keď som prvýkrát, vlastne veľmi ma zaujal ten váš podcast, to teda je ako vaša relácia, to ako to, ako to vyrábate, však už je to 95. Hej, tak som si to pozeral a nikdy by ma v živote nebolo napadlo, že jedného dňa budem v tomto kresle sedieť a ja to, to ako... A ja bolo nám to veľkým potešením, tak môžem naozaj úprimne povedať. Ja sa teším ešte, veľmi pekne vám ďakujem ešte raz za tebe Anička, <coughs> samozrejme a a neviem, čo viac povedať. A ďakujem Pánu Bohu, Matke Božej, Duchu Svetému, že nás tak dnešný večer dal do kopy. Dal a a toto, je, toto je práve presne ten, ten dôkaz toho, aké sú nevyspytateľné Božie cesty. A tak. nepredvidateľné. Tak. Ďakujem Aničke našim technikom. No a zostávame už len požiadať všetkým ďalšie Bohom blahoslovené dni a prežité v našej cerkvi a s našim Bohom čaká nás v sobotu pamiatka vladimírskej ikony pre Svetej Bohorodičky. Preto sme dnes aj z tohto dôvodu dali práve túto ikonu na obrazovku, aby sme sa na ňu spomenuli a si ju pripomenuli vzhľadom na siatok, ktorý sa blíži. Potom bude takisto ešte pamiatka svätého Konštantína, cara Konštantína a Heleny, ktorým sme vďační za to, že dali cirkvi trošku, sa, trošku si vydýchnuť a zažiť aj trošku slobody, ktorá je čoraz zacnejšia a zriedkavejšia. V nedelu nás čaká velikánsky siatok zostúpenia Svetého Ducha, so kedy budeme prosiť Boha, aby v nás práve toho ducha pokoja, ducha Božieho obnovila jeho, jeho silu v nás poriadne posilnil pondelok bude Deň Svetého Ducha, útorok Deň Svetej Trojice, no a v stredu bude tretie najdenie hlavy Svetého Jana Krstiteľa a celý budúci týždeň, teda nie tento, ale budúci týždeň bude voľnica, to znamená týždeň bez pôstnych dní. Takže takéto liturgické a bohoslužobné obdobie nás čaká. Nech nám bude všetkým na spasenie a Bohu na slavu. Všetkým prajem pekný večer, spokojný prežiť v kruhu svojej rodiny, rodiny ideálne, alebo niekedy možno niekomu dobre padne aj sám byť, tak už komu, čo je užitočné, nech, nech mu to Boh dopraje. Všetko dobre prajem. Pekný, Pekný večer. Večera. Ďakujeme. Boom.